pocitovo dobre a na rovinke je cíti ten protiak. A aj technicky, podľa mňa, dobrý beh. Asi výraznú podporu v hľadisku, počul si ju, ako ti to pomáhalo? Áno, určite to pomáha, keď počujem to kričanie aj toto, takže pomáha to. Takže atmosféra na majstrovstvách Európy výnimočná, dalo sa to užiť, bol si rád, že si tu bol? Zatiaľ som rád. Dobrá tu je atmosféra, rodičov tu mám, kamarátov, takže je toto dobré. Čiže merali cestu z Košíc, takto mnohí za to, aby ťa videli, že vlastne takúto výnimočnú udalosť si určite vážiš? Vážim si to určite, je to pekné od nich. Prevláda taký smutok, že ten osobák sa neposunul ešte? Trošku z toho som smutný, a tak nedá sa nič robiť s tým.